Po veľkej rekonštrukcii Mestského úradu v Šali sa na zmeny pripravuje i radnica v Seredí. Opravovať sa bude nová prístavba, ktorá je prepojená s historickou budovou. Po ročných prípravách dorazila na Mestský úrad v Seredí dobrá správa. Ministerstvo životného prostredia schválilo financie na rekonštrukciu modernej prístavby, ktorá je súčasťou radnice. Stavebné práce by mali začať v apríli a ukončené by mali byť v októbri budúceho roka. Prostriedky boli vyčlenené na zníženie energetickej náročnosti, zateplenie obvodného plášťa, výmeny otvorových konštrukcií, opravy strechy. Náklady na rekonštrukciu prístavby Mestského úradu boli vyčíslené na takmer 400 000 eur. Z nenávratného finančného príspevku bude môcť mesto čerpať takmer 350 000. Interiér nie je podporený v rámci projektu. Mesto plánuje, že interiérové časti jednotlivé, ktoré sa nachádzajú napríklad aj v zasadacej miestnosti alebo v jednotlivých častiach, budú financované z vlastných zdrojov. Šala má už veľkú rekonštrukciu úradu za sebou. Vynovená radnica bude slávnostne otvorená vo štvrtok. Mesto na obnovu úradu získalo finančné prostriedky z fondov Európskej únie.